Ákoša Fúziho na rozohrávke v maďarskom mužstve. Bude hrať so šeskou veľmi dobre sa pohybujúca jediná legionárka v drese Göru, Austrálčanka Annie Natalie Hurstová s číslom 6. A na krídlach v maďarskom mužstve Göru sa nám predstaví s 11 hrajúca Rita Salva Rašidová a so 7 Žofia Šimonová s číslom 7. Domáci tréner Martin Pospíšil postavil do dnešného stretnutia spolu so svojím novým asistentom Dobroslavom Chrobákom túto základnú päťtorku hráčov. Je tam nová akvizícia, ktorá síce už má na svojom konte odohratý jeden extraligový zápas, a to posledný v drese Piešťanských Čajok, a to je Brittany Scholes zo Spojených štátov amerických, ktorá pricestovala na Slovensko 11. januára a necelých 24 hodín po prilete už nastúpila v Košiciach proti Kasovi a svojimi 10 bodmi rozhodla o postupe Piešťanských Čajok do tejto slovensko-maďarskej národnej súťaže. Dnes sa nám predstavuje v drese Piešťanských Čajok s číslom 25, ktorá je teraz pri lopte. Takže Brittany Scholes spoločne na ľavom krídle s číslom 34 je tam Marta Páleníková s 13 kapitánska domácich Piešťanských Čajok. Lucia Kršturbová s 9 je tam Michaela Zentková a so 7 druhá Michaela v drese Piešťanských Čajok Michaela Malinková. Úvod Piešťanským Čajkám v prvom kole slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaži vychádza na dočakávanie. Ujali sa už štvortbodového vedenia 4-0. 2 body majú zatiaľ na svojom konte Michaela Zentková a rozohrávačka v drese Piešťanských Čajok, jedna z 2 legionárov zo Spojených štátov amerických, Brittany Scholes. Opora Piešťanských Čajok s číslom 8. Diamond Simonová zatiaľ po zranení len v úlohe náhradníčky. Tréner Martin Pospíšil nechce nič urýchliť. Chce, aby sa Simonová dokonale preliečila a nastúpila v ďalších stretnutiach. Za 3 body to skúša domáca kapitánka Lucia Kršturbová. Jej pokus bol nepresný, tak hráčky Göru zostávajú pri lopte. Konkrétne Georgiová s číslom 4 rozohráva na rozohrávačku s číslom 6 Annie Natalie Hurstovú z Austrálie. Jediná legionárka v drese aktuálneho maďarského majstra. Za 2 body to teraz skúšala Žofia Šimonová s číslom 7. Jej strelba bola ale nepresná. Piešťanské Čajky zostávajú pri lopte. Tak na úvod nervozita na rukách úradujúceho maďarského majstra Hat Agro Unigyr. Brittany Scholes s číslom 25. Už poslala loptu Marte Páleníkovej. Lucia Kršturbová. Brittany Scholes a jej pohyb bola faulovaná rozohrávačkou Göru s číslom 6 Annie Natalie Hurstovú. Tak nakoniec to nebola Hurstová s číslom 6, ale je to so 4 Georgiová. Marta Páleníková. Obrana zatiaľ Göru pracuje na 100%. Posledných 5 sekúnd majú Piešťanské Čajky na zakončenie. Kapitánka Lucia Kršturbová hľadala Brittany Scholes, ale tá jej úmysel nepochopila, tak hráčky Göru opäť pri lopte. S 11 rozohrávala Rita Salva Rašidová s číslom 11. Pri lopte už Hurstová. Prvý veľmi dôležitý duel teraz hrajú Piešťanské Čajky vo svojej telocvični Piera de Coubertina v Piešťanoch. Rašidová za 3 body veľmi nepresné. Tá strelba z ľavačky Rašidovej veľmi urýchlená. Nebola sústredená, tak Piešťanské Čajky cez Michailu Zentkovú a Michailu Malinkovú dostáva loptu Brittany Scholesová s číslom 25. Lucia Kršturbová. Krásna prihrávka na Martu Páleníkovú, ktorá vracia loptu svojej kapitánke a tá zaznamenáva prvé 2 body v tento stretnutí a zvyšuje stav stretnutia na 6-0. Veľmi pekná spolupráca ľavej klidelničky Piešťanských Čajok Marty Páleníkovej s kapitánkou Luciou Kršturbovou, ktorá zo strednej vzdialenosti nezaváhala a pripisuje si prvé 2 body. S 25 pri lopte Anna Laklotová. Stále Laklotová skúša to individuálne. Vynikajúco v obrane spolupráca Kršturbovej so Zentkovou. Martin Pospíšil
naordinoval veľmi prísnu defenzívu. Zatiaľ hráčky Gieru si v úvodných 3 minútkach tohto stretnutia s ňou len veľmi ťažko radia. Lucia Kršturbová, pivotmanka, to skúšala spoza trojkového územia. Druhý pokus Lucie Kršturbovej spoza trojkového územia neúspešný. Rita Salva Rašidová s číslom 11. Pravá krydelnička aktuálneho posledného maďarského majstra Hat Agro Unigur. Marta Páleníková bola faulovaná Rašidovou číslom 11. Zatiaľ defenzíva Piešťanských Čajok funguje na 100%. V úvodných 4 minútkach tohto stretnutia hráčky Gieru nezaznamenali ani jeden jediný bod. V úvodnom ročníku maďarskej ženskej ligy zaznamenalo mužstvo Gieru len 2 prehry. A to so superom zvučného mena, ktorého poznajú aj mnohí slovenskí fanúšikovia, a to je mužstvo Šoproňu. V prvom stretnutí pohľadli hráčky Gieru Šoproňu 11. novembra vysoko 81-58. Odvetu s týmto vynikajúcim basketbalovým mužstvom Šoproňu hrali na domácej pôde 20. januára, kde Gier takisto podľahol, ale už oveľa menším rozdielom, 14-bodovým 62-76. V aktuálnej teda maďarskej lige mužstvo Šoproňu figuruje na 1. mieste a na 2. mieste je dnešný súpek Piešťanských Čajok a to je mužstvo Hat Agro Unigur. Tento kôš platiť nebude, nakoľko bol až po odpískaní. Hostujúci tréner Ákos Fúzi si vyžiadal oddychový čas. Určite má svojim zverenkyniam čo povedať, keď v úvodných 5 minútach nezaznamenali ani jeden jediný bod. Naopak zverenkyne trénera Martina Pospíšila a jeho asistenta Dobroslava Luptáka získali už 8. A to hlavne záslov kapitánky Lucie Kršturbovej a rozohrávačky Brittany Scholz, ktorá nahrádza oporu Piešťanských Čajok Simon Daimonovú, ktorá dnes ešte pre zranenie, ktoré utrpela ešte v novembri minulého roku, nenastúpi. Príjemné prekvapenie ženskej basketbalovej ligy tohto ročníka a to je mužstvo Piešťanských Čajok, ktorí ako nováčik si hneď vybojovali 4. pozíciu a dostali sa tak do 1. ročníka slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže. V úvodných 5 minútach 1. kola tejto slovensko-maďarskej súťaže si zatiaľ počínajú zverenkyne trénera Martina Pospíšila na Výbornú. Ten necháva na palubovke nezmenenú zostavu. Zentková, Krčturbová, Marta Páleníková, Michaela Malinková a na rozohrávke Brittany Scholz. Na druhej strane takisto mužstvo Gieru necháva tréner Fúzi nezmenenú zostavu. Je tam na rozohrávke číslom 6 jediná legionárka v dresu Gieru, Austrálčanka Annie Natalie Hurstová. Ale defenzíva Piešťanských Čajok zatiaľ funguje vynikajúco. Scholz, Brittany Scholz pri lopte s číslom 25. Marta Páleníková. Lucia Kršturbová otočila sa. Veľmi krásne sa otočila okolo Georgy Oriovej s číslom 4. Ale už 4. nepresný pokus z pravej ruky kapitánky domácich Piešťanských Čajok Lucii Kršturbovej. Posledný, ktorá sa dotkla loptu, bola hráčka maďarskej hocielky Gieru a to bola Anela Klotová s číslom 25. Michaela Malinková. Marta Páleníková z Michaela Zentková, ťažká palebná pozícia. Doskakuje Oriova s číslom 4 v drese Gieru. A už odozdáva loptu Hurstovej s číslom 6. Táto skúša individuálne a zaznamenáva prvé 2 body maďarského majstra. Papierový favorit tohto kola sú jednoznačne hráčky Gieru. Michaela Zentková. Prvé 3 body v tomto stretnutí, celkovo 5 bodov na strane Michaely Zentkovej. Michaela Zentková sa nezlakla tej palebnej pozície a spoza trojkového územia zaznamenáva svoj 5. bod a zvyšuje stav stretnutia na 11-2. Raketový štart teda zaznamenali Piešťanské Čajky v prvom kole slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže vo svojej telocvični Piera de Coubertina v Piešťanoch, kde sa bez zbytočných okolkov pustili do aktuálneho maďarského majstra a zatiaľ v prvej štvrtine majú jednoznačne navrch. Brittany Scholz s číslom 25 pri lopte.
Ale tá ju teraz neposluchla, vyšmykla sa jej z rúk a prvú osobnú chybu si pripisuje kapitánka Lucia Kršturbová, ktorá nechtiac podkopla nohu Kristiny Rakšániovej s číslom 5 a pripisuje si tak prvú osobnú chybu. Tréner Martin Pospíšil poprvýkrát strieda v tomto stretnutí, palubovku opúšťa Michaela Malinková spoločne s Luciou Kršturbovou a nahrádzajú poprvýkrát v tomto stretnutí s číslom 4 Petra Bartánusová a s 20 rokov Mária Felixová. Hráčky Gieru znižujú na rozdiel 7 bodov, 11-4. Prvé 2 body v tomto stretnutí zaznamenala Salvarita Rašidová s číslom 11. Mária Felixová v prvej ofenzívnej akcii, ale Michaela Zentková, najlepšie brániaca hráčka Piešťanských Čajok, potvrdzuje kvality i v novej slovenskej maďarskej nadnárodnej súťaži. Zabojovala a poslednou, ktorá sa dotkla lopty, bola hostujúca hráčka s číslom 25 Anola Klotová. Opäť Michaela Zentková, úplne voľná pod košom maďarského Gieru. Zaznamenáva už 7. bod. Michaela Zentková je teda ťahuňom v úvodnej štvrtine prvého kola slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže v súboji medzi Piešťanskými Čajkami a Gierom. Prvé 2 body zaznamenáva i hráčka Gieru s číslom 4. 22-ročná, 182 cm vysoká Georgioriová s číslom 4. Mária Felixová. Mária Felixová z jasnej príležitosti nedokázala zakončiť, aj tu rýchly protiútok hráčok Maďarska. S krásnym zakončením z ľavej strany v podaní hostujúcej Kristiny Rakšániovej, na čo reaguje domáci tréner Martin Pospíšil okamžite oddychovým časom. 2 minúty aj 41 sekúnd pred koncom úvodnej štvrtiny sa predsa len hráčky Gieru chytili rýchlym protiútokom, na konci ktorého bola zakončujúca hráčka s číslom 5 Kristina Rakšániová. Znižujú stav stretnutia na 13-8. S pribúdajúcimi minútkami úvodnej štvrtiny sa predsa len hráčky aktuálneho maďarského majstra aklimatizovali v telocvični Piera de Coubertina a pomaličky, ale isto doťahujú ten 8-bodový náskok, ktoré si Piešťanské Čajky vybudovali hneď v úvode tohto stretnutia. Útulná telocvična Piera de Coubertina v Piešťanoch sa nafúkla po zimnej prestávke o ďalších 200 miest na sedenie. Keď pomaly, ale isto sa v tomto kúpeľnom meste stáva basketbal, hlavne ženský basketbal, obľúbeným športom. Spôsobilo to i to, že Piešťanské Čajky pôsobili v tomto ročníku ako nováčik ženskej basketbalovej extraligy. A hneď ako nováčik sa dostali i do slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže, kde budú súpermi ešte 3 najlepších celkov zo ženskej basketbalovej extraligy a 4 celkov z maďarskej národnej súťaže. Brittany Scholz, nová posila z Ameriky v drese Piešťanských Čajok v spolupráci s Máriou Felixovou. Petra Bartánusová. Veľmi pekný prienik z pravej strany zakončuje Petra Bartánusová prvými 2 bodmi. A opäť zvyšuje náskok Piešťanských Čajok na rozdiel 7 bodov. 15-8. Hurstová v spolupráci s Barbarou Semsejovou s číslom 9. Za 3 body to skúšala hostujúca hráčka s číslom 25 Anna Klotová z Gieru. Zápätý faul Petry Bartánusovej na prenikajúcu Kristínu Rakšániovú s číslom 5. Kristína Rakšániová bude mať k dispozícii 2 trestné body a zníži tak sa stretnutia na rozdiel 5 bodov. Ale to bude musieť premeniť 2 trestné body. Kristína Rakšániová s číslom 25. Prvý trestný hod premieňa. Znižuje na rozdiel 6 bodov. 15-9. A v zápäti premieňa i druhý a znižuje na rozdiel 5 bodov. 15-10. Striedanie v domácom celku. Martin Pospíšil so svojím asistentom Dobroslavom Luptákom striedajú. Do hry sa vracia kapitánka Lucia Kršturbová a palubovku opúšťa hráčka s číslom 9 Michaela Zentková. Kršturbová v spolupráci so Šelcovou. Marta Páleníková nepremieňa svoj strelecký pokus, aká opäť hráčky Gieru. Barbara Semsejová s číslom 9 hľadala Georgioriovú s číslom 4. Všetko vyriešila Mária Felixová čistým vypichnutím lopty. Hráčky aktuálneho maďarského majstra teda zostávajú i naďalej pri lopte. Anna Klotová s číslom 25 už odovzdáva loptu
Barbara Semsejovej, 26-ročnej, 178 cm vysokej rozohrávačky Győru. Nepresná koncovka v podaní Anila Klotovej číslom 25. A tak krásna spolupráca Brittany Shells s Máriou Felixovou. Mária Felixová zaznamenáva prvé 2 body v tomto stretnutí po peknej asistencii s Brittany Shellsovou číslom 25. Piešťanské Čajky si stále udržiavajú ten 7-bodový náskok nad favorizovaným Győrom. Necelá minútka aj 12 sekúnd pred koncom úvodnej štvrtiny prvého kola slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže. Piešťanské Čajky vyhrávajú nad Győrom rozdielom 7 bodov, 17-10. Hurstová to skúša za 2 body, nepresne. Mária Felixová doskakuje loptu. Mária Felixová spoločne s Luciou Kršurbovou patria do prvej päťky najlepšie doskakujúcich hráčok spoločne Michailou Zentkovou v drese Piešťanských Čajov. Brittany Shellsová nepresne zakončila. A tak hráčky Győru, konkrétne Kristína Rakšániová s číslom 5. Môžu znížiť stav stretnutia v záverečnej minútke úvodnej štvrtiny. Opäť nepresná streľba na rukách Győru. Tréner Győru ako z fúzy ukludňuje svoje hráčky, ktorým určite nervozita v tomto stretnutí zväzuje z ruky, čo svedkom je viacnásobná nepresná streľba. Naopak na domácej strane takisto Lucia Krščurbová teraz nepresne zakončila. Veľmi pekne teraz z ľavej strany prenikla ľavá krydelníčka Georgioriová s číslom 4. Táto 22-ročná, 182 cm vysoká hráčka Győru, ktorá bola faulovaná domácou Petrou Bartanusovou, ktorá si pripisuje už druhú osobnú chybu na svojom konto. V záverečných 7 sekundách bude mať možnosť ešte Georgioriová s číslom 4 znížiť stav stretnutia na rozdiel len 3 bodov. Mierne otrasená si predsa len berie loptu, ale trestný hod nepremieňa. Záverečné 3 sekundy. V tejto chvíli sa nám prvá štvrtina prvého kola slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže končí. Piešťanské Čajky po úvodných 10 minútach vyhrávajú nad Győrom rozdielom 5 bodov 17-12. V domácom mužstve má zatiaľ na svojom konte najviac bodov Michaila Zentková s číslom 7, s číslom 9, ktorá zaznamenala i jeden úspešný trojkový pokus a pribudli k ním ešte 2 dvojbodové pokusy. Má už ich na svojom konte 7. Druhá najlepšia strelkyňa v domácom drese je kapitánka Lucia Kršturbová, ktorá ich má na svojom konte 4. V drese hostí zatiaľ bodovali so 4 bodmi 2 hráčky a to je Georgioriová s číslom 4 a s číslom 5 Kristína Rakšániová. Uvidíme, ako si budú počínať favorizované hráčky maďarského majstra Hat Agro Unigyőr a hlavne tréner Ákos Fűzi, ktorý im verí a príliš v prvej štvrtine nezdvíhal hlas na svojej zverenkyne, lebo určite vie, že s pribúdajúcimi minútami jeho zverenkyne určite pridajú, hlavne čo sa týka na presnosti streľby a dotiahnu ten 5-bodový náskok, ktorý si vypracovali Piešťanské Čajky v úvodnej štvrtine. Domáci tréner Martin Pospíšil spoločne so svojím asistentom Dobroslavom Luptákom naordinovali vynikajúcu taktiku. Uvidíme, či sa im podarí dodržiavať i v druhej štvrtine. Záverečných 10 sekúnd. Nás delí do začiatku úvodu druhej štvrtiny. Ákos Fúzi s 5-kou Kristína Rakšániová a pod košom Rejta Salva Rašidová s číslom 11 a s 25-kou je tam Anna Laklotová. Domáci piešťanský tréner Martin Pospíšil na rozohrávku koho iného ako Brittany Shells s číslom 25. Jednu z 2 Američaniek, kde si Piešťanských Čajov. Tom je tam Petra Bartanusová, pod košom Lucia Krščurbová a Mária Felixová.
A na krídle Marta Páleníková. Brittany Shell s číslom 25 našla Máriu Felixovú, ktorú čistým spôsobom odzbrojila s číslom 5 Kristýna Rakšaniová. Marta Páleníková rozohrá. Našla Máriu Felixovú, ktorá posúva loptu Lucii Kršurbovej. Vynikajúci obranný zákrok v podaní Georgioriovej, ale v zápäti Mária Felixová získala späť loptu pre Piešťanské Čajky. Brittany Scholz s číslom 5 sa snaží s číslom 25 sa snaží niečo vymyslieť. Záverečná 5 sekundovka. Mária Felixová musela poslať loptu na koš. Sami ste videli, ako to dopadli. A tak hráčky Gjöru, konkrétne Rašidová. Prvá trojka v podaní hostujúce Georgioriovej s číslom 4. A razom je z 5-bodového náskoku len dvojbodový. Opora maďarského Georgioriova s číslom 4 zaznamenáva prvé 3 body v drese maďarského celku. Had Agrojny Győr. Petra Bartanusová. Záverečné 2 sekundy. Mária Felixová bude musieť vystreliť. Ešte hľadala strelbou Luciu Kršurbovú. Tak do tej druhej štvrtiny nastúpili hráčky maďarského majstra. Pozrite sa, s jakým odhodlaním. A hlavne ľavá krydelníčka v drese Győru číslom 11. Rita Salva Rašidová, ktorá zaznamenáva 4. bod v tomto stretnutí a vyrovnáva na 17-17. Lucia Kršurbová v spolupráci s Brittany Scholzovou. Georgioriová teraz faul. Veľmi dobre bránila domácu kapitánku Luciu Kršurbovú, ktorá sa dopustila útočného faulu. Striedanie v domácom celku. Palubovku opúšťa Brittany Scholz s číslom 25 a poprvýkrát sa nám v tomto stretnutí predstavuje v drese Piešťanských Čajov číslom 22 Zuzana Pilátová. Kristýna Rakšaniová s číslom 5 pri lopte. Že pri nej Petra Bartanusová, ktorá patrí k najlepšie kondične vybaveným hráčkam Piešťanských Čajok. Krásna spolupráca v podaní Anila Klotovej s číslom 25 a zakončujúcej Georgioriovej s číslom 4. Zatiaľ najlepšia strelkyna v drese maďarského celku bola faulovaná. Bude mať teda možnosť 2 trestných hodov. Ákos Fűzi. Tréner Gjöru verí svojim zverenkyniam. Trestné hody. Najlepšia strelkyňa v drese hostí Georgioriova s číslom 4. Zatiaľ nepremenila ani jeden z 3 trestných hodov, ktorý mala dnes v dispozícii. Ale ten 4. v poradí už premieňa. Pripisuje si na svoje konto už 8. bod. A poprvýkrát sa hráčky Gjöru ujali jednobodového vedenia. Marta Páleníková za 3 body. Nepresná strelba. Doskakuje Lucia Kršturbová. Tá sa bude snažiť presadiť individuálne. Lucia Kršturbová si teraz vyžiadala faul od hostujúce najlepšie strelkyne Georgioriovej s číslom 4. Tá má na svojom konte už druhú osobnú chybu. Marta Páleníková našla Petru Bartanusovú, ktorá ale veľmi nepresne zakončila. Ale domáca kapitánka Lucia Kršturbová vyšla razantne po tej nepresnej strelbe Petry Bartanusovej a pripisuje si na svoje konto 6. bod. A posiela opäť Piešťanské Čajky do vedenia. Rita Mária Rašidová s číslom 11 bola faulovaná Máriou Felixovou. Mária Felixová si pripisuje prvú osobnú chybu v tomto stretnutí na svoje konto. Rita Salva Rašidová s číslom 11 bude mať možnosť 2 trestných hodov. Ákos Fűzi strieda. Palubovku opúšťa rozohrávačka Natalie Anne-Hörstová s číslom 6 a nastupuje poprvýkrát v tomto stretnutí Žofia Šimonová s číslom 7. Táto 23-ročná 181 cm vysoká rozohrávačka Gjöru bude teraz svedkom prvého nepresného trestného hodu v podaní Rity Salvy Rašidovej s číslom 11. Rašidová má teda k dispozícii ešte jeden trestný hod. Ten bol úspešný, vyrovnáva na 19-19. Michaela Zentková opäť na palubovke, najlepšia strelkyňa zatiaľ v tomto stretnutí v drese domácich Piešťanských Čajov, ktorá nahradila Máriu Felixovú. Lucia Kršturbová teraz s Petrou Bartanusovou sa snaží niečo vymyslieť.
Michaela Zentková za 3 body. Takmer jej vyšiel druhý pokus spoza trojkového územia. V poslednej chvíli však lopta opustila obruč. Tak hráčky Gieru majú prvú možnosť v tomto stretnutí sa dostať do viac ako dvojbodového vedenia. Číslom 25 pri lopte Anela Kloutová. Už odovzdáva loptu Kristine Rakšániovej s číslom 5. Kristina Rakšány s číslom 5. V spolupráci s Anou Laklotovou. Laklotová vynikajúco bránená Luciou Krčurbovou. Michaela Zentková dovolila zakončiť Öriovej s číslom 4, ale Oriová v tejto chvíli svoju chybu napravila. Rýchly protiútok hráčiek Gieru. Vynikajúce zakončenie Rašidovej s číslom 11. Z veľmi ťažkej pozície z ľavej strany sa dokázala presadiť Rita Salva Rašidová s číslom 11. Zuzana Pilátová s číslom 22 v spolupráci s Luciou Krčurbovou. Vynikajúca defenzíva hráčok Gieru. Petra Bartánusová v zápäti nenašla Zuzanu Pilátovú. Striedanie v domácom drese Martin Pospíšil. Posiela na palubovku Michailu Malinkovú. Petra Bartánusová, ktorá pred maličkou chvíľočkou nepresne nachádzala Zuzanu Pilátovú, si odchádza sadnúť. Pred maličkou chvíľočkou zakončujúca Salva Rita Rašidová pri lopte. Už odovzdáva loptu Rakšániovej. Laklutová s číslom 25. Štvorku má Öriová. A Žofia Šimonová s číslom 7. Zaznamenáva prvé 2 body. A zvyšuje náskok Gieru nad Piešťanskými Čajkami na rozdiel 4 bodov. 19-23. Michaela Malinková to poprvýkrát skúša za 3 body, ale nepresne. Rašidová z Gieru doskočila nepresný pokus Malinkovej a v zápäti bola faulovaná domácou ľavou krídelničkou Martou Páleníkovou. Druhá osobná chyba Marty Páleníkovej v tomto stretnutí. Domáca ľavá krídelníčka si bude musieť dávať už pozor. Keď zatiaľ nemáme za sebou ani polovičku stretnutia. Rakšániová číslom 5, už je pri nej Michaela Malinková. Georgioriová s číslom 4. Snaží sa presadiť individuálne. Čistým spôsobom je ale vypichla loptu domáca rozohrávačka s číslom 25. Brittany Scholz, ktorá ešte takticky tú loptu poslala do ľavého stehna prenikajúcej Šimonovej. Piešťanské Čajky teda pri lopte. Michaela Malinková. Vynikajúca defenzíva v podaní z Verenkin trénera ako sa Fúziho. Marta Páleníková za 3 body. Prvé 3 body zaznamenáva Marta Páleníková v tomto stretnutí. Hráčky Gieru jej dali príliš veľa priestoru. Ale pozrite sa, rýchly protiútok pri zakončení Oriovej nepresný. Lakloutová ešte doskočila ten nepresný pokus Oriovej. V zápäti Marta Páleníková pri tom úspešnom trojbodovom pokuse faulovala v obrane a pripisuje si už 3. osobnú chybu na svoje konto. Na čo reaguje domáci tréner Martin Pospíšil okamžitým vystriedaním Martin Páleníkovej z palubovky. A poprvýkrát v tomto stretnutí nastupuje s číslom 5 v drese Piešťanských Čajok Nikola Dudášová. Kristina Rakšániová v spolupráci s Rašidovou. Opäť vynikajúci individuálny prienik po ľavej strane v podaní ľavej krídelničky Gieru. Salva Rity Rašidovej, ktorá si už pripisuje na svoje konto 7. bod, len o 1 menej ako má najlepšia strelkyňa v drese aktuálneho maďarského majstra Georgioriovej s číslom 4. Domáci tréner Martin Pospíšil má teraz svojim zverenkyniam čo povedať. Prehrávajú poprvýkrát v tomto stretnutí nad Gierom už rozdielom 3 bodov. Keď po prvej štvrtine vyhrávali rozdielom 5. Druhá štvrtina sa teda nesie jednoznačne v znení aktuálneho maďarského majstra mužstvu Had Agro Unigyőr. Tréner maďarského majstra Ákos Fűzi môže len pochváliť hlavne ľavú krydelníčku svojho celku a tým je hráčka číslom 11 Rita Salva Rašidová, ktorá v druhej štvrtine zaznamenala 9 bodov na svoje konto a je jednoznačne ťahunkou spoločne s Georgioriovou.
V tejto chvíli oddychový čas domácemu trénerovi Martinovi Pospíšilovi skončil. Ten necháva na polubovke na rozohrávke Brittany Scholz s číslom 25. Je tam Nikola Dudášová, spoločne s ňou je tam Michaela Malinková a pod košom kapitánka domáceho celku Piešťanských Čajok Lucia Kršturbová a s 9 Michaela Zentková. Na druhej strane takisto nezmenená zostáva na palubovke aktuálneho maďarského majstra, ktorý síce v tejto sezóne dvakrát podľahol favorizovanému Šoproňu. A v aktuálnej tabulke slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže mu patrí 3. priečka hneď za Good Angels Košice a maďarským Šoproňom. Piešťanské Čajky figurujú v tejto tabulke na 7. mieste. Papierové predpoklady teda tohto stretnutia sú úplne jasné. Hráčky Gueru prišli k Nováčikovi do telocvična Piera de Coubertina v Piešťanoch po 2 body. Prvá štvrtina tomu tak nenasvedčovala, ale v druhej štvrtine majú jasne zverenkyne trénera Akoša Fúziho navrch. Zo sedmičkou sa nám teraz predstavuje individuálne Žofia Šimonová, ktorá vrátila loptu Anela Klotovej, ktorá si pripisuje na svoje konto prvé 2 body v tomto stretnutí. A zvyšuje stav stretnutia na 22-27. Lucia Kršturbová v spolupráci s Brittany Scholz. Nikola Dudášová hľadala Luciu Kršturbovú, ale posledný, ktorá sa dotkla lopty, bola brániaca hráčka s číslom 13 Agnes Dobošová. Nová hráčka na palubovke maďarského majstra Gueru. Táto 19-ročná, 190 cm vysoká pivotmánka, zatiaľ veľmi dobre v defenzíve. Lucia Kršturbová, 8. nepresný pokus v tomto stretnutí na jej konte. A hráčky Gueru sa začínajú presadzovať. Žofia Šimonová s číslom 7 si pripisuje 4. bod na svoje konto a zvyšuje stav stretnutia na 22-29. Na druhej strane Brittany Scholz číslom 25 takisto pripisuje svoj 4. bod. Znižuje na rozdiel 5 bodov 24-29. Anna Laklotová s číslom 25 v drese Gueru. Úplne voľná Dobošová, ale je pokus z pravej strane nepresný. Michaela Zaňková, tak ako ju poznajú piešťanskí fanúšikovia, doskakuje ďalšiu loptu. Brittany Scholz vynikajúco bránená Rakšániovou, ale tam pri tom dravom prieniku domácej rozohrávačky Brittany Scholz si počínala nedovolenie. Prvá osobná chyba na konte Kristýny Rakšániovej. Striedanie v hostujúcom drese. Tréner Akoš Fúzi si poslal odpočinúť Ritu Salvu Rašidovú, ťahunku v tomto stretnutí maďarského majstra. A poslal tam so sedmičkou, nie so sedmičkou, ale s 9 Barbaru Semseovú. Táto 26-ročná, 178 cm vysoká rozohrávačka, ktorá dokáže hrať i na poste ľavej krydelničky, sa poprvýkrát zapája do hry v drese Gueru. Petra Bartanusová. Michaela Malinková. Prvé 2 body pribuduli na konto Michaely Malinkovej, pravej krydelničky mužstva Piešťanských Čajok. Znižuje na rozdiel 3 bodov 26-29. Kristýna Rakšániová v spolupráci so Šimonovou. Stále Žofia Šimonová. Anna Laklotová za 3 body. Lopta sa odrazila až domácej rozohrávačke Brittany Scholzovej číslom 25. Ale tá, pozrite sa, strátila loptu a v zápätí ju vybojovala. Ťažký súboj s Kristinou Rakšániovou. Treba pochváliť obe hráčky v tomto súboji. Individuálne majstrovstvo v podaní Brittany Scholz v drese Piešťanských Čajok, ktorá strátila loptu, ale v zápätí v súboji s Kristinou Rakšániovou loptu opäť vybojovala. Michaela Malinková na Luciu Kršturbovú. Michaela Zentková. Malinková za 3 body. Michaela Malinková sa rozstrieľala a zaznamenáva prvú trojku v tomto stretnutí. Celkovo má na svojom konte 5 bodov a vyrovnáva na 29-29. Záverečné 2 minúty druhej štvrtiny. Domáca kapitánka Lucia Kršturbová teraz faulovala 13 v maďarskom drese, ktorou je Agnes Dobošová. Domáca kapitánka
Druhá osobná chyba. A Agnes Dobošová bude mať možnosť si v tomto stretnutí otvoriť svoj strelecký účet. Prvý trestný hod, ale Agnes Dobošová nepremieňa. Ešte bude mať v dispozícii jeden zverenkyňa trénera Ákoša Fűziho. Takisto nepremieňa ani druhý trestný hod. Stav zostáva teda nezmenený. Brita Nichols na rozohrávke s číslom 25 v drese Piešťanských Čajov. Údo dodáva loptu Petre Bartanusovej, tá ju posúva Lucii Krčturbovej. A tak ako ju poznajú piešťanskí fanúšikovia, Lucia Krčturbová sa dokáže presadiť v hre 1 proti 1. Dokázala to i v tomto prípade a budú mať možnosť 2 trestných hodov. Zatiaľ ich má na svojom konte domáca kapitánka 6, ale takisto 2 osobné chyby. Lucia Krčturbová teda v záverečnej minútke a pol tejto druhej štvrtiny bude mať možnosť poslať Piešťanské Čajky do vedenia. Prvý trestný hod Lucia Krčturbová premieňa. Pri druhom už taká úspešná nebola, ale Michaela Zentková, tak ako ju poznajú nielen jej spoluhráčky, ale aj všetci fanúšikovia, zabojovala ako sa patrí. A pri tom nepresnom pokuse svojej kapitánky veľmi dobre zabojovala, získala loptu a bola faulovaná. Michala Zentková teda bude mať možnosť 2 trestných hodov. Zatiaľ stále aktuálne najlepšia strelkyňa v drese domácich Piešťanských Čajov v závere druhej štvrtiny úvodného kola slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže. Michala Zentková a jej prvý trestný hod. Michala Zentková zaznamená 8. bod na svoje konto. A v zápätí ho môže potvrdiť 9. Michala Zentková zachovala chladné nervy a pevnú pravú ruku a posiela Piešťanské Čajky opäť do trojbodového vedenia. Na palubovke v drese maďarského majstra už je so 6 jediná legionárka, Austrálčanka Annie Natalie Hurstová s číslom 6. Krásny prienik v podaní Kristýny Rakšániovej, ale našťastie pre domáce Piešťanské Čajky skončil mimo obruče. A tak Piešťanské Čajky majú opäť loptu. Michaela Zentková za 3 body. Dnes prichutí domáca pivotmanka Michaela Zentková. Veľmi pekný individuálny prienik nám teraz predviedla Žofia Šimonová s číslom 7. Ale s nepresným zakončením. Najväčšia slabina dnešného stretnutia v maďarskom celku je presnosť. Hráčky Gieru sa dokážu dostať do veľmi dobrých streleckých príležitostí, ale vyložené strelecké príležitosti nedokážu presne zakončiť. Opäť faulovaná domáca kapitánka Lucia Krčturbová v záverečnej minútke druhej štvrtiny. Druhou najlepšou strelkyňou maďarského celku, a to je hráčka číslom 4 Georgioriová. Striedanie v drese Ákoša Fűziho. Palubovku opúška s číslom 5 Kristýna Rakšániová. Na jej miesto pribudla s číslom 11 Rita Salva-Rašidová, najlepšia strelkyňa Gieru. Lucia Krčturbová prvý trestný hod premieňa. Ak premení druhý trestný hod, vyrovná tak strelecké maximum svojej spoluhráčky Michaely Zentkovej. V tejto chvíli na strane Piešťanských Čajov sú 2 9-bodové hráčky, a to je Michaela Zentková a Mária a Lucia Krčturbová. Záverečných 25 sekúnd. Podarí sa hráčkam Gieru ešte znížiť. Veľmi pekne sa presadila individuálne Žofia Šimonová s číslom 7. Na jej konte už svieti 6 bodov. Záverečných 13 sekúnd. Domáca rozohrávačka Brita Nichols odozdala loptu Petre Bartanusovej, ktorá bude musieť zakončiť. Tá bola faulovaná Georgioriovou. 4. osobná chyba Georgioriovej v tomto stretnutí. Uvidíme, ako bude reagovať na to tréner Ákoš Fűzi po tej 15-minútovej prestávke, ktorá bude nasledovať o necelé 2 sekundy. Tá kľúčová hráčka maďarského Gieru Georgioriová s číslom 4 v polovici stretnutia nazbierala už 4 osobné chyby. Zatiaľ ju tréner necháva na palubovke. Petra Bartanusová prvý trestný hod nepremieňa. Zatiaľ svieti na jej konte len 2 trestné hody, podobne ako 2 osobné chyby
Druhý trestný hod Petra Bartanusova už ale premieňa a zvyšuje tak stav stretnutia na 35-31 o 4 body. V tejto chvíli sa nám druhá štvrtina končí. Piešťanské Čajky Agro Unigur po úvodných 2 štvrtinách prekvapivo sú vo vedení hráčky Piešťanských Čajok v pomere 35-31, keď prvá štvrtina vyhralo mužstvo trénera Martina Pospíšila, teda mužstvo domácich Piešťanských Čajok rozdielom 5 bodov 17-12, ale v druhej štvrtine už bolo o jeden jediný bodík lepší mužstvo trénera Akoša Fyziho, ktorého vyhrali o jeden jediný bod 18-19, čiže po 2 štvrtinách vyhrávajú Piešťanské Čajky nad Győrom 35-31, ale v tejto chvíli to už nie je pravda, nakoľko najlepšia strelkyňa Žofia Šimunová s číslom 9, s číslom 7 zaznamenáva 8 bod. Znižuje na rozdiel 2 bodov 35-33. Zapätí faul hostujúcej Anela Klotovej s číslom 25 na domácu pivotmánku Máriu Felixovú. Domáca pivotmánka Mária Felixová, ktorá patrí medzi najlepšie hráčky trénera Martina Pospíšila. Mária Felixová 191 cm vysoká pivotmánka, ktorá odohrala vo svojom mladom veku v drese Ružomberka. A prvá trojka v podaní domácej rožohrávačky 25 Brittany Scholz. Brittany Scholz zaznamenáva na svoje konto už 7 bod, ale prvú trojku stretnutí. Ale v zápätí sa nám opäť prihlasuje hráčka s číslom 11. Najlepšia hráčka v druhej štvrtine s číslom 11 Salvarita Rašidová s číslom 11, ktorá si pripisuje na svoje konto 11, takisto ako má na drese. Ale v zápätí rýchly protiútok hráčov Piešťanských Čajok s číslom 4 Petry Bartanusovej, ktorá zaznamenáva 5. bod a opäť posiela Piešťanské Čajky do 5-bodového vedenia, ale v zápätí rýchly protiútok v podaní hráčov Győru. Konkrétne hráčky s číslom 25 Anela Klotovej, ktorá zaznamenáva 4. bod v tomto stretnutí. Petra Bartanusová sa neodvážila, ale v zápätí cit v pravej ruke Brittany Scholz sa neujal, a tak opäť hráčky maďarského Győru, ktorí figurujú i v Európskej lige, ktoré si pravdepodobne svojimi výkonmi už naisto vybojovali postup do play-off. Piešťanské Čajky sa ale tohto súpera dnes akoby nezlakli. Sa ho držia zubami nechtami. Stále si udržujú v tejto chvíli len 3-bodový náskok. Záverečné 3 sekundy. Domáca kapitánka bude musieť vystreliť. Petra Bartanusová doskakuje a svojím 7. bodom stretnutí opäť zvyšuje na rozdiel 5 bodov 42-37. A teraz poprvýkrát i trošku vehementne sme videli v akcii hostujúceho trénera Akoša Fyziho, ktorí na svoje hráčky akoby zostali zamrazené pod svojím košom a úplne tam nechali voľnú Petru Bartanusovú, ktorá ponúknutú šancu okamžite využila. Na druhej strane nepresná koncovka v podaní Žofie Šimonovej s číslom 7. Doskočila ľavá krídelníčka domáceho celku Piešťanských Čajok Michaela Malinková. Brittany Scholz. Stále Brittany Scholz. Prekne tam nabehla na ľavú stranu, ale jej strelecký pokus bol nepresný. Teraz Rašidová. Nepresná rozohrávka s Laklotovou. Brittany Scholz si pripisuje po tejto akcii druhú osobnú chybu. Číslom 11 bude rozohrávať Rita Salva Rašidová. Predsa len domáci tréner Martin Pospíšil siahol po striedaní. Palubovku opúšťa rozohrávačka číslom 4 Petra Bartanusová, alebo v dnešnom stretnutí hra na poste ľavej krídelníčky. Rašidová v krásnej spolupráci Georgioriovou číslom 4. 10 bodov svieti na konte tejto maďarskej krydelničky s číslom 4 Georgioriovej, ale takisto aj 4 osobné chyby. Mária Felixová v spolupráci s Luciou Kršurbovou. Spolupráca Felixovej s Kršurbovou trénerovi Martinovi Pospíšilovi nesie v každom stretnutí určite ovocia. Dokázali to i v tomto prípade. Po zakončení domácej kapitánky
Lucii Kršturbovej, ktorá má na svojom konte už 11 bodov. Stále si udržujú piešťanské Čajky ten 5-bodový náskok nad favorizovaným Gérom. Veľmi pekný individuálny tréning. Z pravej strany nám teraz predviedla Anela Klutová, číslo 25. Na ukazovateli získaných bodov v tomto stretnutí svieti na jej konte 6. Mária Felixová hľadala Michailu Malinkovú, ale Michaela Malinková so svojimi 171 cm nedočiahla na tú prudkú prihrávku z rúk domácej pivotmanky Márii Felixovej. Na čo reaguje domáci tréner Martin Podspíšil prvým oddychovým časom v tejto tretej štvrtine. Keď do konca tejto štvrtiny nás delí 5 minút a 47 sekúnd. Zatiaľ sme svedkami veľmi vyrovnaného stretnutia na jednej i na druhej strane. Prekvapivo hráčky aktuálneho maďarského majstra vždycky ťahajú trošku za kratší koniec. Je to i v tomto prípade, keď piešťanské Čajky si udržiavajú ten najtesnejší 5, maximálne 4-bodový náskok. Ale zatiaľ ten súboj s maďarským Gérom je veľmi vyrovnaný. Ale ako už poznáme, nielen našu ženskú extraligu, ale i maďarskú v súboje vyrovnaných súperov sa rozhodujú v posledných 5 minútach stretnutia. A to majú určite hráči skúseného maďarského majstra určite viacej na konte takýchto dramatických stretnutí. Tréner Martin Pospíšil zdôrazňoval pred vstupom do tejto slovenskej maďarskej nadnárodnej súťaže, že jeho hráčky prišli sem hlavne získavať skúsenosti a nejakými získanými bodmi by bol určite rád. A skúsenosti zbierajú hráčky hlavne v takýchto stretnutiach, keď raz ťahajú za kratší koniec, raz sú vo vedení. Uvidíme teda, ako si piešťanské Čajky povedú v tomto stretnutí. Faulovala Michaela Malinková, hostujúcu Kristínu Rakšaniovú, číslom 5. Na rozohrávke v Drösegieru s číslom 6 jediná legionárka z Austrálie, Annie Natalie Hurstová s číslom 6. Už našla Anule Klotovú s číslom 25. Tá odovzdáva loptu Kristíny Rakšaniovej číslom 5. Kristína Rakšaniová, krásny individuálny prienik, ale jej lavačka bola tentokrát nepresná. A tak Brittany Shells, domáca rozohrávačka číslom 25 pri lopte. Stále Brittany Shells v spolupráci s Michailou Malinkovou. Mária Felixová doskočila si svoj nepresný pokus. 4. bod na jej konto pribudol. Piešťanské Čajky sú opäť v 5-bodovom vedení, 46-41. Mária Felixová teraz ukázala, aká je veľká bojovnička. Zapätý faul domácej rozohrávačky Brittany Shellsovej. Tam má na svojom konte už 3. osobnú chybu. Uvidíme, ako bude reagovať domáci tréner Martin Pospíšil. Jasné, už okamžite posiela na striedanie Petru Bartanusovú. Brittany Shells pravdepodobne opustí palubovku. Ale predtým ešte 2 trestné hody maďarskej rozohrávačky s australským pasom. Annie Natalie Hurstovú, ktorá premenia oba trestné hody. Znižuje na rozdiel 3 bodov 46-43. Teraz prišlo k tomu avizovanému striedaniu, kde sa piešťanských Čajov palubovku opustila Brittany Shells a namiesto nej teraz pri lopte so štvorkou hrajúca Petra Bartanusová. Lucia Krčturbová v spolupráci s Michailou Malinkovou. Lucia Krčturbová. Marta Páleníková. Efektné zakončenie ľavej krydelničky, tentokrát z pravej strany. Marta Páleníková si teraz veľmi efektne počínala v tomto individuálnom prieniku. Pripisuje si na svoje konto 5. bod. Má takisto 3 osobné chyby. Marta Páleníková bude mať v dispozície ešte jeden trestný hod. Ten úspešne premieňa a opäť zvyšuje na rozdiel 6 bodov 49-43. Kristína Rakšaniová s číslom 5. V drese maďarského majstra z Göru. Anela Klotová s číslom 25 sa teraz dopustila krokov. Rozhodcovská strojica, ktorým v dnešnom stretnutí sú Marek Kúkelčík s Miroslavom Matejčíkom a Ronom Hryčišinom, si počínala veľmi dobre.
Bolo tam podskočenie Anny Leklotovej číslom 25. Striedanie v drese maďarského majstra. Ako sa Fíziho. Na palubovku nastupuje s číslom 13. Agnes Dobošová, 190 cm vysoká, len 19-ročná pivotmánka, ktorá pred maličkou chvíľočkou striedala so štvorkou hrajúcu György Öriovú, 22-ročnú druhú najlepšiu strelkyňu v drese Győru. A hneď po Rite Salve Rašidovej, ktorá zaznamenala v doterajšom priebehu stretnutia 11 bodov. A striedajúca György Öriová má na svojom konte 10 bodov. Hráčka číslom 5 v drese maďarského majstra Kristina Rakšaniová zaznamenáva druhú osobnú chybu na svoje konto. Osobná chyba hráčka číslo 4 domácej hráčky. Mezi Barcanošovi to je tretia osobná chyba. Personal foul number 4. Rašidová poprvýkrát za 3 body veľmi nepresne. Domáca kapitánka Lucia Kršurbová doskakuje a rýchly protiútok. V spolupráci Lucie Kršurbovou a Marty Páleníkovej. Marta Páleníková bola ale faulovaná najlepšou hráčkou maďarského celku Salvou Ritou Rašidovou s číslom 11. Druhá osobná chyba svieti na konte tejto ľavej krydelníčky družstva maďarského Győru. Lucia Kršurbová v spolupráci s Martou Páleníkovou. Lucia Kršurbová, nepresná streľba už po niekoľkýkrát v dnešnom stretnutí do protiútoku. Teraz zavelila Anne Natalie Hörstová. Našla Beklotovú, ale na druhej strane Marta Páleníková sa snaží individuálne presadiť. Rašidová jej teraz zabránila a rýchly protiútok Maďariek. Rašidová, Anela Klotová. Rašidová, ťažká palebná pozícia. Marta Páleníková doskakuje. Michaela Malinková. Zdá sa, že v prebiehajúcej 7. minúte 3. štvrtiny majú toho obe mužstva plné tenisky, ako sa hovorí v basketbale, ale Lucia Kršurbová si teraz nerozumela s Michailou Zentkovou. Domáci tréner Martin Pospíšil so svojím asistentom Dobroslavom Luptákom strieda. Palubovku opúšťa kapitánka Lucia Kršurbová. Nahradzajú Mária Felixová. Na druhej strane už pri lopte so sedmičkou hrajúca Žofia Simonová. Veľmi nepresný pokus podania Kristiny Rakšaniovej s číslom 5. Hörstová, krásny prienik Hörstovej, ale s nepresným zakončením. Domáca pivotmánka Mária Felixová potvrdila svoje doskokové kvality a získala loptu pre svoje spoluhráčky. Marta Páleníková cez celú šírku ihriska našla Michailu Malinkovú. Tá teraz spolupráce s Michailou Zentkovou. Zentková za 3 body, druhá trojka. Podanie Michaily Zentkovej v tomto stretnutí neúspešná. Kristina Rakšani s číslom 5. V tretej štvrtine najviac pohybujúca sa hráčka maďarského Győru. Veľmi pekne to teraz spravila Michaela Malinková, ktorá čistým spôsobom vypichla loptu Agnese Dobošovej číslom 13. Marta Páleníková. Michaela Zentková. Michaela Malinková, nepresná streľba. A pozrite sa, Mária Felixová v spolupráci s Michailou Zentkovou na 3-krát nedokázali zakončiť spod koša. A tak na druhej strane Anola Klotová, ktorá našla Dobošovú. Kvoš nebude platiť podľa rozhodcu Miroslava Matejčíka. Bola pískaná osobná chyba Michaily Malinkovej. Michaela Malinková sa dopúšťa druhej osobnej chyby. Striedanie v domácom drese. Palubovku opúšťa Marta Páleníková, nastupuje Dominika. Nikola Dudášová s číslom 5. A takisto hráčky maďarského Győru dnes v trestných hodoch. Ich úspešnosť je žalostná. Niečo vyše 40%.
Agnes Dobošová, ale druhý trestný hod premieňa. Znižuje na rozdiel 5 bodov. 49-44. Brittany Shells v spolupráci s Petrou Bartanusovou. Tá bola faulovaná Annou Laklotovou. Anna Laklotová s číslom 25. Druhá osobná chyba. Veľmi pekný dravý pienik v podaní Petry Bartanusovej, ktorá bude mať možnosť 2 trestných hodov. Petra Bartanusová bude mať možnosť zaznamenať 50. bod Piešťanských Čajok. Petra Bartanusová potvrdzuje moje slová. Piešťanské Čajky sú opäť v 6-bodovom vedení 50-44. A Petra Bartanusová s číslom 4 si pripisuje na svoje konto. Len v úvodzovkách 8 bodov, 9. bod nepremenenou 6 si nepripisuje. Hurstová s číslom 6. Dresu Győru. Krásna spolupráca Laklotovej spoločne so Žofiou Šimonovou. Zofia Šimonová s číslom 7 si pripisuje 10. bod a znižuje na rozdiel 4 bodov 50-46. Záverečná minútka 3. štvrtiny prvého kola slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže. Piešťanské Čajky vyhrávajú nad favorizovaným Győrom rozdielom 4 bodov 50-46. A v zápäti technická chyba v podaní Salvirity Rašidovej s číslom 11. Piešťanské Čajky sa tak zadarmo dostávajú k lopte. Nikola Dudášová v spolupráci s Brittany Shells číslom 25. Petra Bartanusová, Mária Felixová, Michailou Zentkovou. Michaila Zentková bola faulovaná Rašidovou. Tretia osobná chyba Salvirity Rašidovej v tomto stretnutí. Tréner Ákos Fűzi necháva stále na palubovke Rašidovú, zatiaľ stále najlepšiu strelkyňu v drese maďarského Győru. 11 bodov na jej konte. Michaila Zentková, prvý trestný hod premieňa. Michaila Zentková zatiaľ ako jediná hráčka na palubovke dokázala premeniť zatiaľ všetky trestné hody, ktoré mala k dispozícii. 100% strelba zo 6-metrovej vzdialenosti v podaní Michaily Zentkovej. Ale ako by som to zakríkol, svoj 7. trestný hod Michaila Zentková nepremieňa. Doskočila, ale Mária Felixová, Piešťanské Čajky teda stále pri lopte. Brittany Shells. Brittany Shells za 3 body! Brittany Shells zvyšuje stav stretnutia na 53-46. Tento kvoš platiť nebude, i keď Hurstová protestuje. Nakoniec to bude oddychový čas. Žiadny oddychový čas to není. Bola to koniec 3. štvrtiny, ktorú zakončila domáca rozohrávačka Brittany Shells úspešným trojbodovým pokusom a navýšila tak náskok Piešťanských Čajok do záverečnej štvrtiny. Na tabulke figurujú na 7. mieste proti 3. Győru, vyhrávajú rozdielom 8 bodov 53-46. Nikola Dudášová bude rozohrávať. Brittany Shells. Ovládanie lopty v jej podaní je skutočne vynikajúce. Michaila Zentková. Stráca loptu, rýchly protiútok hráčok Maďarska. Petra Bartanusová dokázala, že je veľmi dobre kondične pripravená. Stihla sa rýchlo vrátiť a čistým spôsobom vypichuje loptu Kristýny Rakšaniovej s číslom 5. Hráčky Győru zostávajú pri lopte. Kristýna Rakšan v spolupráci so Žofiou Šimonovou. Zofia Šimonová za 3 body. Neúspešne to skúšala Anna Laklotová. Brittany Shells doskočila a ukludňuje svoje spoluhráčky. V tejto chvíli Martin Pospíšil, domáci tréner, strieda. Palubovku opúšťa Petra Bartanusová, Mária Felixová a
a namiesto nich nastupujú Michaela Malinková a Lucia Krčturbová. Domáci tréner Martin Pospíšil strieda oveľa častejšie ako jeho náprotivok Akos Fűzi. Na 3 body to skúšala opäť Brittany Shells. Tentokrát je pokus bol neúspešný. Na druhej strane Kristína Rakšány. Kristína Rakšány znižuje sa stretnutie na 53-48. Na jej konte už svieti 6 bodov. Michála Malinková. Lucia Krčturbová. Dokážu Piešťanské čajky udržať ten náskok. Ale pozrite sa. Maďarské hráčky rýchlym protiútokom. Oriová v spolupráci so Žofiou Šimonovou v číslom 7 znižujú na rozdiel 3 bodov 53-50. Predsa len tá nervozita slovenského nováčika v nadnárodnej slovensko-maďarskej súťaži sa začína prejavovať. Hostujúci tréner Akos Fűzi pôsobil veľmi pokojne v úvodných 3 štvrtinách. Vie, že jeho hráčky majú skúsenosti z takýchto ťažkých vyrovnaných stretnutí. Naopak hráčky Piešťanských čajok len zbierajú skúsenosti, ale zatiaľ sú v doterajšom priebehu tohto stretnutia veľmi vyrovnaným súperom aktuálne posledného maďarského majstra. I keď v tomto ročníku jednoznačne kráľuje v maďarskej lige maďarský Šoproň, ktorý zatiaľ nepoznal v tomto ročníku, čo je to prehra. Ak by Piešťanské čajky v tomto stretnutí dokázali získať 2 body, bolo by to veľkým zadozučinením domácemu trénerovi Martinovi Pospíšilovi, ktorý svojej zverenkyne hlavne psychicky pripravuje, aby sa nezlakli ťažkých súperov, ťažkých mien. Piešťanské čajky, či už je to mužstvo Good Angels Košice alebo mužstvo Šoproňu, teraz je to Gier, bude to Ružomberok, či už je to maďarský Page alebo Miškolc. To sú všetko mená, ktoré v ženskom basketbalovom svete niečo znamenajú. Piešťanské čajky zatiaľ pôsobia ako úplný nováčik, ale v úvodnom kole tejto súťaže si počínajú veľmi dobre. Nad maďarským Giorom vyhrávajú rozdielom 3 bodov 53-50. Domáca kapitánka Lucia Krčturbová pri lopte. Michála Zentková natiahla svoje ruky a získala zjavne stratenú loptu. Marta Páleníková v spolupráci s Luciou Krčturbovou zaznamenáva 8. bod v záverečnej sekunde útoku. Naťahujú opäť svoj náskok na Giorom na rozdiel 5 bodov. Nela Klotová, číslom 25. Udo dozdáva loptu Hurstovej. Kristína Rakšaniová. Záverečná sekunda. Lucia Krčturbová v záverečnej sekunde faulovala Anula Klotovú, ktorá v záverečnej desatine predsa len poslala loptu na kôš Piešťanských čajov. Získala 6. bod na svoje konto, 52. bod na konto svojho mužstva a navyše bude mať možnosť ešte jedného trestného hodu. Anula Klotová číslom 25 trestný hod premieňa a znižuje na rozdiel 2 bodov 55-53. Brittany Shells na rozohrávke v domácom drese. Marta Páleníková. Michála Malinková v spolupráci s Michálou Zentkovou. Lucia Krčturbová po akcii Michály Malinkovej, svojej kapitánke Lucie Krčturbovej, ktorá sa krásne zbavila Ériovej. A Piešťanské čajky opäť v 4-bodovom vedení. A v zápäti Kristýny Rakšaniovej odskakuje lopta z jej ľavačky. Piešťanské čajky zostávajú i naďalej pri lopte. Brittany Shells v spolupráci so svojou kapitánkou Luciou Krčturbovou. Marta Páleníková. Michála Malinková v spolupráci s Michalou Zentkovou. Teraz 2-krát v rade za sebou sa presadila veľmi peknými asistenciami Michála Malinková, keď v jednom prípade našla veľmi dobre Luciu Krčturbovú a teraz v tomto prípade našla Michálu Zentkovú, ktorá bola ale faulovaná hostujúcou hráčkou s číslom 7 a to je Žofia Šimonová s číslom
Tam si pripísal len prvú osobnú chybu na svoje konto, ale má už na svojom konte 12 bodov. Posledne menovaná Simonova získala loptu a pozrite sa. Simonova v zápäti navyšuje svoj strelecký apetit na 14 bodov a znižuje na rozdiel 2 bodov 57 ku 52 z pohľadu domáceho celku trénera Martina Pospíšila. Lucia Krčurbová, Michaela Malinková. Striedanie v drese domáceho trénera Martina Pospíšila. Michála Zenková opúšťa palubovku, striedajú Mária Felixová. Hostujúci tréner Akos Fúzi necháva svoju petíciu nezmenenú. Marta Páleníková si musí zaviazať svoju šnúrku, nakoľko by jej hrozilo zranenie, ale v zápäti pekný súboj v podaní Kristýny Rakšaniovej a domácej kapitánky Lucii Kršturbovej. Tentokrát hostujúca krydelnička s číslom 5 Kristýna Rakšaniová zabodovala. A hráčky hostujúceho Had Agro Unigur budú mať možnosť vyrovnať. Šimonová s číslom 7 tentokrát presne nezakončila ako pred niekoľkými sekundami. A tak domáca Piešťanská Čajka Brittany Shells, ktorá si teraz vyletela do výšin. A Brittany Shells zaznamenáva 11. bod na svoje konto a zvyšuje, ale v zápäti Kristýna Rakšány znižuje opäť na rozdiel 2 bodov. ...59 ku 57. Záverečné 6 minútovke tohto stretnutia úvodného kola slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže stále vyhrávajú maďarské Čajky nad maďarským úradujúcim majstrom rozdielom 2 bodov 59 ku 57. V tejto chvíli to už nie je pravda, nakoľko Kristýna Rakšaniová vyrovnáva na 59 ku 59. Brittany Shells v spolupráci s Michalou Malinkovou, Lucia Kršurbová, Mária Felixová, Marta Páleníková. To bola ukážková akcia Piešťanských Čajok, ktorí v 2 sekundách si dokázali 4-krát nahrať a zakončujúca Marta Páleníková posiela opäť Čajky do dvojbodového vedenia. Marta Páleníková a jej 10. bod v tomto stretnutí. Anela Klotová s číslom 25. Individuálna akcia. Lucia Kršurbová teraz zabojovala. Našla priestor pre Brittany Shellsovou, ktorá dokázala zakončiť i s faulom a posiela opäť Piešťanské Čajky do štvrťbodového vedenia. Na čo reaguje hostujúci tréner Akos Fúzi oddychovým časom. Nie oddychovým časom, ale striedaním. Ospravedľujem sa. Takisto strieda aj domáci tréner Martin Pospíšil. Palubovku opúšťa Michala Malinková, ktorá sa prezentovala viacerými presnými prihrávkami. Namiesto nej nastupuje Petra Bartánusová. Na strane hostí nastúpila do hry z 11, veľmi rýchla krydelníčka Salvarita Rašidová číslom 11, ktorá je už druhou najlepšou strelkyňou s 11 bodmi na svojom konte. 64-59 Kristýna Rakšániová, ktorá si to zobrala túto štvrtú štvrtinu v drese Gjöru na svoje plecia, ale zatiaľ ako sama jediná hráčka na Piešťanské Čajky nestačí. Brittany Shells pri lopte. Opäť vynikajúci strelecký pokus v podaní Brittany Shells. 65 ku 59. Piešťanské Čajky zatiaľ štvrtinu majú veľmi dobre rozhratú. Iriová si teraz nerozumela s Rašidovou. Oddychový čas si teraz vyžiadal hostujúci tréner Akos Fúzi. Martin Pospíšil môže byť s prejavom svojich zvereniek v záverečnej štvrtej štvrtine veľmi spokojný. Zatiaľ majú jednoznačný návrh, viacerými peknými akciami dostali hračky Gjöru do neubrániteľných situácií. Hlavne tá posledná v podaní Malinková, Felixová, Kršurbová a zakončujúca Marta Páleníková bola skutočne ukážková, keď v priebehu 2 sekúnd si hráčky Piešťanských Čajok dokázali 4-krát vymeniť loptu a posledne
Strieľajúca Marta Páleníková mala úplne odkrytú streleckú parketu a zaznamenala tak 10. bod v tomto stretnutí. Piešťanské Čajky vyhrávajú necelé 4 minútky a 23 sekúnd pred koncom tohto stretnutia prvého kola slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže nad aktuálnym majstrom Maďarska rozdielom 7 bodov, 66 ku 59. Tak to by bola skutočne veľká basketbalová senzácia, ak by piešťanské Čajky dokázali favorizovaný Gier v úvodnom kole slovensko-maďarskej ligy zdolať. Zatiaľ to majú veľmi dobre rozohraté, priam až rozprávkovo. Hlavne Brittany Shell s číslom 25 sa dokázala presadiť v štvrtej štvrtine už 3-krát. Mária Felixová stráca loptu. Kristina Rakšány ju získala. Kristina Rakšániová pri lopte. Opäť tá defenzíva piešťanských Čajok je zatiaľ vynikajúca. Anna Loklotová s číslom 25 sa bude snažiť niečo vymyslieť. Vymyslela to individuálne, ale Marta Páleníková pred Agnes Dobošovou získala loptu. S osmičkou poprvýkrát na palubovke v drese Győru Dora Naďová už našla Kristinu Rakšániovú, ktorá opäť veľmi pekne vypichuje loptu. Brittany Shells. Rašidová. A vynikajúco Mária Felixová. Salvarita Rašidová. V druhej štvrtine jednoznačne najlepšia hráčka na palubovke. Ale v tretej a štvrtej štvrtine neznamenala ani jeden jediný bod. Na druhej strane stráca Lucia Kršturbová. V zápäti Mária Felixová doskočila loptu, ale v zápäti okamžite strátila. Dobošová s číslom 13 okolo Marty Páleníkovej sa dokázala presadiť. Dvakrát si doskočila loptu. Veľmi dobrý, dravý prienik pod košom piešťanských Čajov nám teraz ukázala s číslom 13 Agnes Dobošová v drese Győru, ktorá zaznamenáva 3. bod na svoje konto. Znižuje na rozdiel 5 bodov, 66 ku 61. Celé 3 minútky delia hráčky piešťanských Čajok od premiérového víťazstva v maďarsko-slovenskej nadnárodnej súťaži. Domáci tréner Martin Pospíšil strieda, podobne ako hostujúci tréner Akos Fűzi a jeho asistent Aron Sedendraj. Palubovku opustila s číslom 25 Agnes Laklotová i so štvorkou hrajúca Georgioriová. Agnes Dobošová je teraz ťahunkou maďarského majstra. Individuálne to skúša s osmičkou Novická v drese Győru Dora Naďová. Dora Naďová bude mať možno 2 trestných hodov. Prvé dva úspešné body môže si pripísať Dora Naďová s číslom 8 a zníži tak stav stretnutie na rozdiel 4 bodov. Petra Bartanusová opúšťa palubovku, Martin Pospíšil tam posiela Michailu Malinkovú. Prvý trestný hod. Dora Naďová s číslom 8 premieňa, znižuje na 66 ku 62. V zápäti Dora Naďová premieňa aj druhý trestný hod. Tá zachovala pevné nervy i rozvahu. Piešťanské Čajky stále vyhrávajú rozdielom 3 bodov, 66 ku 63. Brittany Shells už našla Michailu Malinkovú. Marta Páleníková doskočila loptu, ale v zápäti ju faulovala Rašidová. Marta Páleníková teraz vehementne zabojovala medzi trojicou maďarských hráčov, a to je Dobošová, Rašidová a Naďová. 2 minúty aj 15 sekúnd delí hráčky piešťanských Čajok od premiérového víťazstva.
Osobnú chybu. Po faule na Michailu Zentkovú si pripisuje Žofia Šimonová, ktoré posledenie ani Michaila Zentková bude môcť svoj 10-bodový strelecký koncert v dnešnom stretnutí navýšiť o ďalšie veľmi, veľmi dôležité 2 body. Prvý trestný hod Michaila Zentková premieňa. A takisto Michaila Zentková premieňa aj druhý trestný hod a navyšuje to vedenie opäť na rozdiel 5 bodov. 68-63. Michaila Zentková, 12 bodov na jej konte. Rašidová, krásna prihrávka. Tak toto bolo ukážkové. Rašidová v spolupráci so Šimonovou znižujú na rozdiel 4 bodov. Na rozdiel 3 bodov. 68-65. Veľmi pekná spolupráca Rašidovej so Šimonovou číslom 7. Posledne menovaná si pripisuje na svoje konto už 16. bod a je najlepšou strelkyňou v hostujúcom Győri. V domácom celku má takisto najlepšia strelkyňa na svojom konte 16 bodov a to je domáca rozohrávačka Brittany Shells. Michaela Malinková v súboji s Naďovou. Domáca pravá krydelníčka Michaela Malinková odozdala loptu rozohrávačke Brittany Shells. Brittany Shells nachádza Luciu Kršurbovú. Michaela Malinková. Záverečných 5 sekúnd majú piešťanské Čajky na zakončenie tohto útoku. Lucia Kršurbová zakončuje, ale Michaela Zentková potvrdzuje svoje kvality. Akož Fűzi strieda. Dora Naďová opúšťa palubovku a opäť sa zapája do hry hráčka s číslom 5 Kristina Rakšaniová. Piešťanské Čajky to majú veľmi dobre rozhraté. Vyhrávajú rozdielom 3 bodov 68-65. Hrtová doskočila strelu Rašidovej. Táto skúša opäť za 3 body. Veľmi dôležitá trojka Rašidovej v maďarskom ústve. Rašidová to riskla. Dvakrát v rade za sebou. Prvý strelecký pokus mala nepresne, ale druhý sa už nepomýlila. A vyrovnáva na 68-68. Dramatická koncovka v úvodnom kole maďarsko-slovenskej nadnárodnej súťaži medzi piešťanskými Čajkami a maďarským Győrom. Domáca kapitánka Lucia Kršturbová v záverečnej minúte posiela piešťanské Čajky do vedenia. Čajky vyhrávajú rozdielom 2 bodov 70-68. A v zápäti Šimonová vyrovnáva. Žofia Šimonová s číslom 7 maďarského Győru zaznamenáva už svoj 18. bod a vyrovnáva na 70-70. Dramatická koncovka v záverečnej minúte tohto stretnutia. Neuveriteľná dráma vo vynovenej telocvični Piera de Coubertina v Piešťanoch v prvom kole slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaži. Pozrite sa, čo teraz predviedla Brittany Shells, piešťanská rozohrávacká Čajka. Zaznamenáva 2 body. Lucia Kršurbová doskakuje. Piešťanské Čajky sú necelých 21 sekúnd od senzácie. Môžu získať skalp posledného maďarského majstra a tým je mužstvo Hat Agro Unigyőr. Domáca piešťanská kapitánka Lucia Kršturbová musí premeniť oba trestné hody a vypracujú si tak 4-bodový náskok, ktorý si dovolím tvrdiť, že ak by Lucia Kršturbová premenila, piešťanské Čajky získajú skalp maďarského majstra z Győru. Lucia Kršturbová a jej prvý strelecký pokus. Lucia Kršturbová zachovala chladné nervy a zvyšuje náskok na rozdiel 3 bodov 73-70. A v zápäti ho môže potvrdiť druhým. Lucia Kršturbová ako správna kapitánka nezaváhala a premenila oba trestné hody. Piešťanské Čajky vyhrávajú necelých 21 sekúnd pred koncom úvodného kola slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže nad favorizovaným Győrom rozdielom 4 bodov 74-70.
tak pred týmto stretnutím by takýto výsledok určite nečakal ani ten najväčší optimista, ale piešťanské Čajky dokázali zachovať chladné nervy a hlavne presnú mušku v tomto stretnutí. Poprvýkrát si dovolím povedať, že majú oveľa menej streleckých pokusov na zdolanie tej 70-bodovej hranice, ako to bolo v predchádzajúcich stretnutiach. Záverečných 18 sekúnd oddychového času pre hostujúceho trénera Akosa Fiziho. Táto záverečná 21 sekundovka bude určite dramatická. Uvidíme, čo vymyslí petica hráčok trénera Akosa Fiziho v tomto stretnutí. Domáce hráčky sú jednoznačne rozhodnuté. To iný ako Brittany Shells nastupuje na palubovku. Je tam Marta Páleníková, je tam Michaela Malinková, Michaela Zentková a Lucia Krčurbová. Na druhej strane Akos Fizi tam posiela koho iného ako najlepšiu strelkyňu Győru s 18 bodmi. Hráčka číslo 7 Zofia Šimonová. Tak potom je tam Öriová s číslom 4. Zo 6 je tam Hartová, s 11 Rašidová a s 5 Kristýna Rakšány. Ale ty si teraz nerozumeli. V tejto chvíli si berie oddychový čas domáci tréner Martin Pospíšil. Zverkyne trénera Akosa Fiziho nezvládli tento útok. A domáce piešťanské Čajky sú 17 sekúnd k neuveriteľnému víťazstvu nad maďarským Győrom. Tak to by bolo aj neuveriteľné prekvapenie hneď v úvodnom kole slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže. Piešťanské Čajky by porazili úradujúceho majstra Maďarska, mužstvo Hat Agro Unigyőr. Necelých 20 sekúnd pred koncom vyhrávajú nad Győrom rozdielom 4 bodov, 74-40 a budú mať loptu vo svojej moci. V tejto chvíli domácemu trénerovi Martinovi Pospíšilovi a jeho asistentovi Dobroslavovi Luptákovi skončil oddychový čas. Maďarský majster v nezmenenej zostave. Rakšaniová, Öriová, Rašidová, Hartová a Šimonová. Na druhej strane Zentková, Krčurbová, Páleníková, Šel, Brittany Shells a Michaela Malinková. Lucia Krčurbová bola teraz faulovaná Öriovou. Tá zaznamenáva 5. osobnú chybu na svoju stranu a bude musieť byť nútenie striedania. Nahradzuje s číslom 25 Anola Klotová. Lucia Krčurbová svojimi ďalšími 2 trestnými hodmi môže svoj strelecký koncert v tomto stretnutí navýšiť na 19 bodov. Prvý trestný hod, ale Lucia Krčurbová nepremieňa. Lucia Krčurbová a jej druhý trestný hod. Ten už bol úspešný. Piešťanské Čajky si dovolím povedať. Rašidová to bude skúšať za 3 body. Neprestá koncovka. V tejto chvíli Michaela Zentková doskočila, ale bola faulovaná Anola Klotovou. Michaela Zentková opäť dokázala, že je vynikajúcou hráčkou, čo sa týka v obranných, ale útočných doskokov. A necelých 6 sekúnd pred koncom si dovolím povedať, že piešťanské Čajky získajú prvé 2 body v slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže. Veľké prekvapenie je teda hneď v úvodnom kole slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže. A Michaela Zentková ešte potvrdzuje svojim 13. bodom v stretnutí víťazstvo piešťanských Čajok. A to už bude v pomere v tejto chvíli o 7 bodov, 77-70. Nestalo sa tak. Rašidová ešte v záverečnej sekunde tohto stretnutia znižuje na rozdiel 5 bodov, 77-72. Piešťanské Čajky porážajú úradujúceho maďarského majstra mužstvo Hat Agro Unigyőr rozdielom 5 bodov, 77-72. A pripisujú si tak prvé 2 body
Neuveriteľné, čo dokázali piešťanské Čajky uhrať s maďarským majstrom, s verenkyniam trénera Akuša Fiziho. Verenkynie trénera Martina Pospíšila porážajú maďarského majstra rozdielom 5 bodov 77-72. A my sa vám pri ďalších prenosoch zo slovensko-maďarskej nadnárodnej súťaže prihlásime, a to konkrétne 10. februára, keď piešťanské Čajky privítajú na svojej palubovke favorizovaný Péč. Zatiaľ sa s vami lúčim, dovidenia a do počutia.